tekme. Tak za Austriou Viedne ste odohrali veľmi náročný zápas. Do odvety ste vstupovali s priaznivým výsledkom. Mohli ste hrať lepšie, alebo jednoducho mohol byť aj v tomto zápase priaznivejší výsledok ako prehra 0-1. Skupili sme do zápasu, sme si veľmi dobre nadšiel Robert sám na branu. Úplne iný zápas by bol keby dal, ale to sa stáva, že či hral, či gol. Ale super, sme držali na distanci do 87 minúty, myslím si, že tam až na nejaké šance, čo dali to prvnod, nemali žiadnu šancu, dobre sme sa presúvali v bloku a je to trošku iný zápas, je to európsky zápas, vedeli sme, že aký výsledok nám hra dokáža, taký sme aj držali, ale to prišla to 87 minúta a súboj prehratý, akurát tomu hráčovi to padlo na hru, takže postupujú Austria, ale myslím si, že je trošku šťastnejšie. Dá sa šanca z úvodu označiť ako zlomový moment, keby premenil, tak by zápas asi bol viac menej rozhodnutý. Tak zlomový možno by bol iné 1-0, aby sme vyhrávali, že by sa jedna 2-0, aby postupili, ale zlomový bol to 87 minúta, ale ešte aj tá šanca moja, keď v predĺžení tu by sme ich zahrali, myslím, že by som premenil. A žiaľ, penalty, tie sú lotériou, vyšlo to žiaľ na teba, že sa nepremenil, podprli ťa hráči v kabíne. No, vyšlo to akorát na mňa, ako hovoríte, a predstavoval som si to trošku inak, že tu oslavíme postup s fanúšikom, s vypredaným hľadiskom, čo bolo fantastické a podržali ma aj hráči, aj funkcionári, diváci, ľudia, najbližší, ktorí povedali hlavu hore, sú aj horšie veci, čo majú aj pravdu. Svet sa nezrúti teraz, mrzí ma to, že sme nepostupili, ale sú aj horšie veci, tak je dobré. A posledná otázka. Bola Austria lepšia v tomto dvojzápase? Zaslúžil si postupiť? No, majú svoju kvalitu a myslím si, že my postupujem lepšie, ale šťastnejšie. Dobre, ďakujem.